A je to ukážka z televíznej hry Vrátim sa živý. V mene svojom vyslovujem vám vďaku a pochvalu za to, že ste sa zúčastnili prenasledovania banditov, ktorým ruka neznámeho páchateľa dopomohla k úteku. No, režiroval to Letri. Napriek tomu, Kameru mal Krška. vaša bezpríkladná snaha nepriniesla očakávaný výsledok. No, bol to jeden Dokázali z ste, hrdinov, že stojíte pevne na svojich ktorého som miestach vytvoril. a slúžite Vy ste väčšinou svojej hrávali očine. kladné typy. Väčšinou. Áno, tieto Čatazor! hrdinské charaktery často vystriedali aj charaktery iné, ako ste povedali. No to by nebolo ani dobre, keby herec hral jeden žáner, jeden druh postav, pretože tým by sa jeho schopnosti zužovali fakticky. Čo myslí? No, to je Imro Jenča, ktorý sa strašne bál koňa. Desiatný To kováč, je taká ku veselšia. mne. A vy ste sa nebáli? Máš rozkaz. V mestečku žije občan menom Binenko. Priveď mi ho na štáb. Rozkaz! Vyzeráš ústato. Tiež je to už dávno. Kúľku mu do hlavy tomu tvojmu služníkovi. Predal nás Nemcom aj s trupami. Ticho, Ale bola to zaujímavá. Kto by predával? To, že by ťa aj chcel takú mrcinu. Vraj slúžite odčine. Vyťahoval sa pred Nemcom. Joj, však si sprostý, ako ďaleko vidíš. Do hory by sme mali zahnúť, chlapci. Tak čo? Guľku na mňa chystáte? Prosím, čakám. Hrdinovia. Kto ma neuznáva za veliteľa? No? Smelšie. No, myslím, že... Venku na váš povel. Čata, na môj povel. Zor! Ochrom, od! Bol do hlaváček, ako vojak. No to bolo štádium, kedy nálepka sa musela rozhodovať a bolo Tak to čo? pre neho zložité. Počul si? Mužstvo je smelšie ako my. My sme za to rozvážnejší. To je viac či menej?